pri telefóne. Čo vy ste mentálne postihnutí? Nechcete platiť pokutu? Nechcete platiť pokutu, hej? Jak ja pôjdem tam, ženu vám zasuním. Počujeme sa? On mi zložil. Riňava, poďte sem! Áno? Zavolajte na pohľad na policiu. Áno? A choďte preč, lebo smrdíte. O, ja som zabudol. Idem si hľadať novú asistentku, lebo to tá smrdí. A neponí sa. Prosím? Vy ste opica Dňova? Áno, prečo sa pýtate? Máte záujem o prácu? Budete moja asistentka. Kedy máte voľný čas? Chcem vám vidieť, ako vyzeráte. Vyzerám pekne, mám veľké prsia, peknú postavu, štíhla som. To mi nestačí, chcem vás vidieť, zajtra o tretej. Oh my god, musím si nekúpať. Čo chcete? Prepáčte, že rušina je prišla pani Kiňová. Môže vojsť. Dobrý deň. Vy ste opica Dňová? Áno, a toto je moja Koki. Vôbec sa vám na vás nepodobá. Ja viem, každý mi to hovorí. Ukážte mi nohy. A prečo nohy? Chcem mať šikovnú asistentku. Peknú. Aha. Čo, vy si nohy neholíte? Tak chcete. Môžete aj vy mi holiť nohy. To by som vás holil mesiac. Sadnite si. Aké sú vaše záľuby? Moje záľuby? Rada papám parky. Ešte okrem toho mám rada, tak vidím veľkého hada. Dobre, ste prijatá. Fakt? A čo budem tu robiť? Ráno budete lízať tapetu a večer budete čistiť topánky. Prosím vás, se toto asistenti nerobia. Čo si myslíte? Že kde ste prišli? Toto je firma 50 odtieňov černej. Oh, ja som videla do televízii, že tam sexujú. Oh, pane, tu sa sexuje, že? Jasne, baby. Píte ju! Nie. Zajtra prídeš o 8. Do tej roboty nikdy nepríde, len chcete sex! Ale ty ešte prídeš. Čo chcete? Ešte, že Rušinovi prišla zás pani opica Gyňová. Čo? Čo tu chceš? Chcem tu pracovať, jak ste mi kazali. O 8 prísť. Dobre, choďte pozvol. Ste tam? Áno. Teraz si hľadnite. A teraz tam buď mesiac. Dobre, ja idem domov. Mesiac?